Nikdy nepros, aby s tebou niekto zostal, ani keď ide o tvojich najbližších. Nikdy nepros, aby ťa niekto miloval, ak tá láska nie je prirodzená a úprimná. Prosíkaním a žiadaním len ukazuješ svoju neistotu a slabosť. Musíš si uvedomiť, že tvoje skutočné hodnoty nie sú definované tým, koho máš okolo seba, ale tým, ako si vážiš sám seba. Nenechaj sa ovplyvniť tým, čo si o tebe myslia ostatní. Tvoja hodnota nezávisí na ich názoroch, ale na tom, ako vnímaš a rešpektuješ sám seba. Ak niekto nechce byť súčasťou tvojho života, nech ide. Nesnaž sa udržiavať vzťahy, ktoré ti prinášajú bolesť a neistotu. Pamätaj si, že skutoční priatelia a milovaní zostanú po tvojom boku, aj bez toho, aby si ich o to musel prosiť. Tvoja sila spočíva v tom, že dokážeš stáť pevne a ísť vpred, aj keď ťa niekto opustí. Buď hrdý na seba, na svoju cestu